Dnes vstupujeme do znamenia blížencov, ktoré nám bude vládnuť až do 21. júna. Je to vzdušné znamenie, vládne mu planéta Merkur, čo je symbol myslenia, reči a pohybu. Čiže už z tohto, ako vyplýva, tak je to veľmi také pohyblivé znamenie. A ako už vyplýva z toho, že v blížencoch je viac ľudí, tak aj to ich trošku tak, by som povedala, že charakterizuje. Ale ešte predtým, ako sa dostanem k tým samotným blížencom, no poviem nejaké novinky. Testujem novú sviečku na hojnosť. A testujem ju momentálne v zelenej farbe. Všetku celú moju ponuku sviečok nájdete na šamanskeSviečky.sk, pretože to, čo tento rok, s čím sa stretávam úplne najčastejšie, tak to v rámci toho holistického systému, ak to tak môžem nazvať, čo je zdravie, peniaze a láska, tak tento rok riešim hlavne hojnosť, čiže tie peniaze, financie. A ak aj riešim nejaké partnerské nezhody alebo nejaké problémy vo vzťahoch, tak, lebo vzťahy sú aj partnerské, milenecké, všelijaké, hej, tak zatiaľ, čo minulý rok som sa zaoberala aj neverami a všeličím možným, tak tento rok je to hlavne, sú to vzťahy, že sa rozpadávajú vzťahy hlavne kvôli financiám. Čiže mám pocit, že tá hojnosť je tento rok tak veľmi na rozkvete a veľmi ju ľudia riešia, veľmi teda riešia peniaze. No, ja ich riešim tiež, takže budem rozširovať svoju ponuku, ale nie tu na TikToku, ale presuniem. Tu zostáva stále na mesačnej báze, horoskop na mesačnej báze pre všetky znamenia, plus sa vám každý mesiac budem prihovárať, keď teda príde nový horoskop, nové znamenie, aby sme si teda niečo o ňom povedali. Alebo vám poviem nejaké novinky, ktoré chystám, na ktoré môžete prísť, alebo prípadne sa pripojiť. Ale týždňový horoskop a ďalšie iné veci nájdete na Hero a nájdete ma pod menom Aria s tvrdým I. A je to za cenu jedného kapučína s nápojom. Je to za cenu 5 eur mesačne a mne to veľmi pomôže. Ja totiž to tiež riešim financie a veľmi intenzívne. Ja som vždy mala tak, že z viacerých zdrojov som vlastne čerpala financie, pretože ja mám dobrý vzťah k peniazom, ale jednoducho už mi to proste nevychádza a nevychádza mi to tak, aby som tu mohla byť s vami častejšie a ja si myslím, že svojmu obľúbenému tvorcovi, ja mám nejakých obľúbených tvorcov na Hero a rada ich podporím a ja si myslím, že keď teda patrím k vašim obľúbeným tvorcom, takže tých 5 eur mesačne mi môžete prispieť, aby som mohla teda ďalej tvoriť a aj na týždennej báze, pretože tam budú tie horoskopy na týždennej báze, bude tam aj numerológia, tu som kompletne presunula tam a budú tam aj, a to som robila zatiaľ len s klientkami, aj klientmi, vedené meditácie. Napríklad už prvú, čo chystám, tak bude vedená meditácia na financie. Ja vám tu na ňu urobím uputávku, ale celá tá meditácia bude vlastne presunutá na Hero a nájdete ma pod menom Aria, alebo vám prípadne dám sem dole aj link, kde ma môžete priamo vyhľadať. Dobre, ja vám veľmi pekne a z celého srdca naozaj ďakujem všetkým tým, ktorí ma začnete odoberať a poďme k tým blížencom. Čo si o nich povieme? Povieme si takú nejakú základnú charakteristiku, povieme si, s jakými znameniami sú kompatibilní, vo vzťahoch sa budeme baviť, s jakými znameniami nie sú kompatibilní a povieme si aj napríklad aj choroby, aké sú typické pre blížencov. No a samozrejme nejaké tie afirmácie pre blížencov alebo teda odporúčania. Čiže symbol dvojčat, blíženci sú taká, v podstate dalo by sa povedať, že rozdvojená osobnosť. Jedného dňa sú veselí, potom sú zase smutní, jedenkrát sú extroverti, hneď na to na druhý deň sú introverti. A celkovo ich vnútorný svet je plný kontrastov a to práve z nich robí jedno z takých najzaujímavejších znamení horoskopu. Muž narodený v znamení blížencov je šarmantný, inteligentný a vo všeobecnosti sa v spoločnosti cíti ako ryba vo vode. Obľubuje nové nápady, debaty, dobrodružstva. Vo väčšine prípadov je to charizmatický rečník, ale je to tiež nevyspytateľný a často očarujúci muž.
Čo sa týka ženy narodenej v znamení blížencov, tak táto je živá, je zvedavá, samozrejme nezávislá, lebo tá nezávislosť je pre tých blížencov veľmi silná. Miluje komunikáciu, nové poznatky, mentálne výzvy, rada flirtuje a zároveň hľada priateľa, ktorý bude takým jej priateľom, milencom, ale aj partnerom do diskusie. Neznáša rutinu, a to nie len vo vzťahoch. Čiže ak by som mala veľmi krátko charakterizovať ženu blíženca, tak je hravá a intelektuálna. Vždy má niekoľko projektov naraz a má veľmi silnú iskru v očiach. Vhodné znamenia. Vo všeobecnosti možno, že je ich viac a možno, že sa v nich spoznáte, možno, že nie, ale blíženec sa hodí k váham. Váhy totiž rozumejú ich spoločenskej povahe a milujú tiež rozhovory. Blíženci sa hodia k vodnárovi, pretože on je taký slobodný, slobodomyselný partner a má také podobné tempo, ako majú blíženci. No a blíženci a strelec je tiež veľmi dobrá komunikácia a teda veľmi dobré spojenie, pretože je to taký, by som povedala, že opak, ale tiež miluje dobrodružstva. Tiež strelci sú veľmi dobrodružné povahy. A teraz poďme k tým znameniam, ktoré sú menej kompatibilné alebo teda nekompatibilné. Takže blíženci a ryby. Ryby sú príliš citlivé, sú príliš emocionálne a toto by mohlo blíženca vlastne zahltiť. Ďalším znamením, s ktorým je panna viac menej ďalším znamením, s ktorým je blíženec viac menej nekompatibilný, je panna. Som vám to predtým prezradil. Obom vládne Merkúr, ale panne záleží na detailoch a kontrole a blíženec zase si zakladá na tej slobode a na tom rozlete. No a potom je to ešte Škorpión, ten sa tiež nehodí veľmi k blížencom, pretože tá intenzita žiarlivosti Škorpióna je na blíženca až príliš dusivá, že môže ho to v tom vzťahu dusiť. Čo sa týka práce, tak pre blížencov, blíženci potrebujú dynamické prostredie, kde sa stále niečo mení, kde nie je rutina, alebo rutina blížencov vo všeobecnosti zabíja. A kde môžu tvoriť, kde môžu niečo tvoriť, čiže môže to byť novinár, môže to byť coach, oni sú veľmi dobrí a naozaj veľmi zruční rečníci, čiže môžu byť coachi, môžu byť motivační speakery, učitelia, obchodníci, marketéri, proste všetko, kde si predstavíte človeka, ktorý rozpráva, človeka, ktorý potrebuje niečo predať, tak to je typický blíženec. Ja len pár blížencov, ktorých určite poznáte, to bola Marilyn Monroe, to je Naomi Campbell, to je Johnny Depp, Angelina Jolie, ale napríklad aj Morgan Freeman, to sú všetko známi blíženci alebo boli. Čo sa týka nejakých ochorení, tak znamenie blížencov je astrologické prepojené s pľúcami a prieduškami a preto vlastne medzi najčastejšie ochorenia patria práve choroby, ktoré sa týkajú tohto, čiže bronchitida, môže tam byť aj astma, alergia, suchý dráždivý kašel, a napríklad aj zápaly hrdla. No a potom ďalšia oblasť je, že blíženci majú preťažený nervový systém tým, že rýchlo myslia, rýchlo rozprávajú a práve z tohto dôvodu je tam riziko nejakých psychických ochorení. Nespavosť, nervozita, úzkosť, výkyvy nálad, alebo im často hrozí aj vyhorenie. A blíženci ovládajú horné končatiny, to znamená, že tam im tiež hrozí zášliach, a to najmä pri počítačovej práci. Syndrom karpálneho tunela, alebo aj stuhnutosť ramien zo stresu. Poďme si pozrieť kartu pre blížencov. Čo by sme si k ním tak povedali ešte predtým, ako robím tú kartu, že blíženci nie sú nespoľahliví, hej, ak by ste to chceli ich tak nazvať, tak to vôbec nie je pravda. Oni sa len nedajú nejakým spôsobom ohraničiť. Sú to slobodné duše, ktoré túžia zažiť, spoznávať a pochopiť. Karta pre blížencov je sila a je to karta, ktorá hovorí, že vo svojom živote mnohokrát čelíme ťažkostiam, či už sú to väčšie alebo menšie ťažkosti, ale tie najväčšie ťažkosti si tvoríme práve my sami. A to je presne aj charakteristika teda blížencov. Pretože oni sa celý život musia učiť zostať prítomný tu a teraz a neskakať z jednej myšlienky na druhú. Zostať pri veciach, ktoré majú zmysel, čiže naučiť sa rozoznať veci, ktoré majú zmysel, prehlbovať vzťahy, ktoré majú zmysel a naučiť sa počúvať ticho. A tiež dôverovať svojej intuícii. A o tom všetkom je vlastne táto karta, že keď sa toto všetko tí blíženci naučia, tak z nich budú ešte očarujúcejší ľudia, ako sú teraz.